tomto videjku si zahrám 5. noc vo Finance Freddy 4. Bude tam veľa jumpscarov, takže o to je to väčšia sranda, ale o to viac si strážte uši. Taktiež určite sa nezabudnite pozrieť na môj merch clarissa.sk a môžeme ísť hneď na videjko. Čaute, ja som Clarissa a ja vás vítam u môjho ďalšieho videjka a áno, je to tak. V tomto dieli sa už konečne pokúsim dohrať Finance Freddy 4. Nadišiel ten deň, kedy som sa fakt odhodlala takto zatryhardiť túto hru. Strašne sa bojím, nie som najedená a strašne sa bojím a ani si neuvedomujem, že zase idem hrať tú hororovku. Takže prosím, nech prežijem. Urobila som si doma krásnu atmosféru, zapla som si difúzer, zapálila som si klacky a teraz ako idem z mojej komfortnej zóny. Takže určite nezabudnite hodiť odber a... Na zdravie, ďakujem. Takže ideme hneď na to a strašne sa bojím. Takže ideme si takto krásne nasadiť moje gamingové sluchátka. Ja teraz strašne potrebujem ísť na vecko. Dobre, continue, hej, máme noc piatú. Dobre, už som zabudla ovládanie, neviem, či sa shiftom otvárajú alebo zatvárajú dvere. Oni sa neotvárajú, že? Tio, je piatá noc vlastne. Ja neviem, čo mám robiť. Musím mať asi úplne uprdele. Čo to do prčic bolo? Ne! Ja sa bojím. Sa strašne bojím. Čo to je? Čo to bol za smiech? To som v živote nezažila. To bol nejaký ten Golden Freddy bez tak. Haló? Čo ako mám robiť? Čo som akože mala robiť? Ja neviem, čo mám ako pred ním robiť. Tio, ja neprejdem túto hru, však ja neviem, čo mám robiť. Hej, ja si myslím, že tento diel bude akože fail. Bude to snaha o prejdenie tejto hry. Tio, ja sa bojím. Ja sa bojím toho veľkého medveďa, hej. Dobre, prepáčte, ak tento diel nebude nejak extra komentovaný, lebo tryhardím. Tryhardím, viete, chcem to prejsť. Tie... nechcem nadávať. Tie kroky sú tak strašné. Započujte sa do toho a budete to počuť. Ja neviem, tie kroky! Haló? Som chcela zatvoriť dvere. Asi OK? Sa strašne bojím. Prečo sa tak smie? Kde zmizol akože ten chlap teraz? Dobre, nehraj sa takto so mnou, plz. Ty vole, ja som sa z***ala, tyjo, teraz. Sorry, ale ja túto hru nedám, ja ju neprejdem, v živote ju neprejdem. Teraz ako to vidím, to je extrém, ako extrém hard. Nebaví ma to, už teraz ma to nebaví. Dám zlú recenziu na Steam na túto hru. Prejdem na Sister Location, fuck it. Štvorka sucks. Tyjo, ja tie kroky nevyznám sa v tom, či je to u mňa, alebo nie. Asi nič. Nepočujem dýchčanie. Hej, čo sú to za kroky? To je ten Golden Freddy, alebo? Hej, ja sa bojím jak pes. To mi príde strašne divná noc. Smej sa do p***. Strašne vtipné. Čo mám robiť? Dobre, viete čo? Ja následne idem urobiť, že Alt F4. On mal úplne rovnaký problém ako ja, ale čo robil preto, aby to prešiel? Dobre ľudia, som späť. Po tom, čo som si naštudovala Markiplayera, ako to on hral, reálne behal zo strany na stranu a pokiaľ nejak sa dostal do izby, tak bol mŕtvý a pokiaľ nie, tak nebol. Takže ideme to vyskúšať a pokiaľ mi to nepôjde, tak sa krásne rozlúčime s touto hrou. Alebo po prípade to môžeme skúsiť na mojom streame. Áno, streamujem každý piatok o 18:00. Hráme tam rôzne hry, môžem tam hrať aj FNAFko, takže určite sa nezabudni pozrieť na môj stream. Úprimne myslela som si, že táto noc bude oveľa ľahšia a trošku sa bojím, že zinfarktujem, lebo doteraz sa klepem. Aj keď som si reálne oddychla. OK, máme takto behať zo strany na stranu. Hej, ja sa bojím. Ja sa strašne bojím. Nikto nie je za nami, ne. Proste ja sa bojím, že vojde do mojej izby. Počujem nejaký smiech. Hej, tie zvuky sú šialené. Ja sa bojím. To je zle, že sa smeje. To viem z videa, že je to veľmi zle. Že keď sa smeje, to znamená, že už je to prdeli. V podstate na toto nepotrebujem...
No a teraz mi povedzte, čo sa stalo. Ešte, že som mala dole sluchadla. Čo sa stalo? Nechápem logiku toho. Bežím zo strany na stranu a si musím počúvať tie kroky, kde ide. Áno, či ich počujem tie kroky zprava alebo zľava. Ale normálne sa klepem, ja nie som schopná to hrať. Pomoc! Ideme ešte raz, jo? Ideme ešte raz. Skúsim to ešte raz na ten point, že budem to proste striedať bez sluchadiel. Vyskúšam tú hru hrať bez sluchadiel. Dobre, tak si trošku ešte dám. Dobre, sundávam a budeme to striedať. Budeme to striedať, pretože nemôže behať dvakrát na jednu stranu. Horis, bez sluchadiel je to hneď lepšie. Mňa štve, že tie novšie FNAF-ka sú fakt na zvuky. A nedá sa to hrať bez sluchadiel, to ma fakt vytáča. On môže prísť bližšie. On môže prísť... OK! On môže prísť takto blízko, takto som sa zľakla. Fuj! Som ho mala takto pred očami. Viete, vy ste viac v čile, pretože vy ste ako keby teraz so mnou. Že viete, nie ste sami pri tej obrazovke, ale ja sa fakt cítim ako to dieťa, ktoré beží po tej izbe. To dáme, ľudia, to dáme. Bez sluchadiel je to v pohode. Keď to budeme tak striedať, tak to bude ok. Musíme to proste striedať. Musíme mať uprdele. Musíme sa s ním proste ako keby naháňať, mám taký pocit. Tu nie sú podľa mňa žiadny animatroni iný. Chcem sa pozrieť za seba for some reason. Podľa mňa je tu teraz on. To je proste hide and seek. Nesmieme mu dovoliť ho... mu... čo? Nesmieme mu ho... Druhá strana. Pardon. You dumbass bitch! Ona mňa vybafne. Sa tak zľaknem. Máme jednu hodinu ráno. A ak by sme to takto dali, ja sa nové pokakám. Ja sa ho strašne bojím, keď neprijme blízko. Ale okej, good idea, hej, dá sa to bez sluchadiel. Idem robiť túto taktiku. Idem sa s ním proste naháňať. Nezaujíma ma to proste. Dostanem ho. Ja to vyhrajem a musíme to robiť na strašne veľa pokusov. Videla som, že aj Markiplier to robil na strašne veľa pokusov. Takže hej, my to dáme, len musíme byť trpezliví. Máme ešte kopu času na točenie videa. Takže ideme na to. OK. Ako ste sa dneska mali, ľudia, v škole? Pokiaľ ste dneska v škole mali, pretože neviem, kedy vydám toto video, ale... Toto video nebude moc ukecané. Because I'm tryhardiť. A pokiaľ vás bavil ten môj vtipný komentár, no tak dneska nebude, pretože dneska fakt sa snažím prejsť tú piatú noc. Prič. Ahoj. Prečo tu zase si? Ja neviem, čo mám robiť, je tak príjme blízko. Ja neviem, čo mám robiť. Ja neviem, na jak dlho mám držať tie dvere. A ja nechcem ako aj tomu sluchadla, hej. Niekedy mi to vychádza, tak chcem proste... Neviem, mám to počítať na sekundy, alebo ja fakt neviem. Bože, prečo sa mu tam chce tak dlho stáť? Čus? Nič. Čau. Som rada, že nepočujem ten jeho smiech. Ten jeho smiech je pekne nechutný. Ha. Takže náš rekord. 1 hodina ráno, jej! Takto sa budeme postupne posúvať. Podľa mňa táto hra nie je stvorená na to, aby ste to vyhrali na prvý krát, ako na prvý pokus, tak to myslím. Čau. Super. Prečo už nie je 5 hodin ráno, prosím. Nechápem, mne už z tej hry trochu. Toto je asi najnudnejší diel, aký som kedy mala. A zároveň máme tu najviac jumpscarov. To ste vždy chceli, že? Ale Clarisu bez sluchadiel ste nechceli. Nie, videla som tam proste, dá sa to prejsť aj bez sluchadiel. Len proste ste menej dosraní, pretože nepočujete jeho smiech. Takže tak. A to vás má akože desiť. Čus! Ja asi dosť rýchlo na to idem, hej. Určite. Nepáči sa mi to, aká som rýchla a zbrklá a chcem sa ho zbaviť. Tak toto nefunguje, Klárka.
jo? Nevzdávam sa. Keď je to bez slúchadiel, tak je to v pohode. To sa dá prejsť bez slúchadiel, to je blbosť, že by sa nedalo. Keď som aj tak tie slúchadlá mala, no tak ako čo na tom bolo iné. Ale počula som, jak beží a iba to ma stresovalo. Keď rýchlo kontrolujem tie obe strany, tak by to malo byť v pohode. Vraj v tej skrini pred nami nie je a vraj aj za nami nie je. Aj keď som videla obrázky, že ako niekedy bola aj na posteli. Takže neviem, či sú to nejaké photoshopy Golden Freddy, ale... Ale neviem, čomu mám na internete veriť. Hej, tí vtáci ma vzadu štvú decentne. Prepáčte za nich. Prečo idem tu? Ne. Sa vždy bojím, že omylom odídem proste. Aj keď ho tam uvidím. Trošku sa mi potia ruky. Nič. 1 hodina ráno? pardon. Čo keď ma počuje, ako rozprávam? Čo keď ma zaznamenáva mikrofon? Teraz som držala dlho. Náhodou. Sústredím sa. Prič. Není v izbe. Není tady, není. Tak dobre, takže mám držať asi. Ja som si myslela, že keď je bližšie, takže sme už úplne v prdeli. Vidíte? A nie sme. No sme! Moment! Nie! Ja som to zakrikla! Bože! What the hell am I supposed to do? Ideme na to! Ja sa nevzdávam. Sorry ľudia, ale toto je diel o prežití. Fakt. Len tak ako antistres. Pohoda! Mali sme 2 hodiny ráno, alebo iba 1 hodinu ráno? I wish, že to boli fakt ako 2 hodiny ráno, prosím. Ale nie, podľa mňa jedna. Podľa mňa jedna. Až tak úžasná nie som. Ach jo. Skoro som chcela odísť. Matiky buff. Strašne sa bojím. Ideme naspäť. Nevzdávam sa. Skoro som klikla na new game. Skoro som sa misklikla. To by bolo strašné. Stalo sa to niekomu? Stalo sa to reálne niekomu z vás, že ste omylom miesto continue dali new game? To by som sa fakt ako možno... Neviem, čo by som urobila. To by bolo také, že... Viete čo? Nemôžem také veci hovoriť, lebo YouTube family friendly. To dáme. Mizíme. 1 hodina ráno. Dýchaj zhlboka. Super. Počujem niečo sa zúchadla. Ja nemám ani rozprávať, ja strašne sliním. Neviem prečo, úplne je hot. Úplne z neho sliním. Tak ako je zlatý, úplne... Oh. Úprimne, tento obrazok snehuliaka ma desí. Aký je zablatený, tio. Kto by to robil z takého snehu? Jo, úplne som bola myšlenkami inde. Chlape, nie! Ty už si v izbe. Bez tak si v izbe. To som sa dlho zdržala. Áno, ty už si chcel ku mne prísť? Daj mi pusinku. Nie. Však mizni! Má myška! Nereaguje! Už sa so mnou hraje. Milujem ťa. Najviac na svete. Si môj miláčik, ale nedám ti nič. To bola chyba, že som sa otočila. To je ten najhorší diel, aký som kedy točila. Fakt, 5. noc, ja som sa na ňu tak tešila. After last night, I think I'm in love with you. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who... Name's dead! I am the one. Nie, a je tu. No, není. A yes? Nie, asi možno. On ma znásilňuje. Však som malý kidík. Nechaj ma. 1 hodina ráno. 1 hodina ráno už není. OK, neviem, koľkýkrát už to idem. Bafíky bap! Nemôžem ho ja vystrašiť, jo? Ak by bol predo mnou normálne, by som mu dolamala zuby. By som mu tak vykrivila hlavu. A už je v izbe. A už je to v prdeli. A. Billie Jean ho vždy privolá. Overené. Táto songa ho vždy privolá. Golden Freddy je v skutočnosti Michael Jackson. Konspiračné teórie.
Áno, pes, tak nemôžem to spievať. Čo sa to do prčic deje? Nevyplatí sa mi fakt stať v tej izbe. Ale mne už buší srdce dosť, jo? Ja doteraz sa klepem z toho, ako som sa zľakla na začiatku. A teraz musím behať tam, lebo inak mi tu vlezie do izby. Nie, tak tam. Nie, tak tam. Možno tam zostal. Nie? Tak ešte možno... Jak sa ti to podarilo, ty šmejt? Ja som hladná. Tento je ten problém. Ja sa musím najesť. Tyjo, na čo mám chuť? Poďme si ako zlepšiť tento diel tým, že budeme rozmýšľať nad jedlom. Keď ste hladní, no tak počúvajte so mnou. Rozprávajte si to so mnou. Taký kebab, mňam takú tortilu by som si dala, ale takú fakt ako šťavnatú. Takú ako keby, aby nebola suchá, ale úplne taká, že mesíčko a úplne strašne veľa omáčky. Napríklad taká čedarová alebo taká bylinková, úplne najviac by som si teraz dala. Taký úplne, že šalát a taký šalát a ešte takéto typické kebabské meso, mňam, ako milujem. O, milom, som sa otočila, pardon, Freddy. Už ma nebudeš chcieť? Á, chceš ma, stále. Stále o mňa stojíš, aj ja o teba nie, vôbec. Áno, on po mňa letí. Vieš, malí chalani sú teraz ako trendy. Ty... On mi nedá pokoj! Koľkokrát mám ešte zatvoriť dvere? Dobre, koľkýkrát už to idem? Koľkýkrát už to hrajem? Toto video sa mi nebude chcieť strihať. Určite teraz rozprávam ku Kláre, ktorá strihá to video a úplne takto sa tým nudí. Popri tom pozerá nejaké videá na YouTube, pretože inak by to neprežila. A je z toho na prášky. Ahoj. Ty si sa tak ešte pre mňa vyfešačil, že máš tu čiapočku a ešte aj tú mašličku. Tyjo, ty si fešák, ty ma chceš pozvať na rande, alebo ja fakt neviem. Ó, ne, tam. Dobrý deň. Ba, neviem čo. Baka, waka, Ja som sa tam dlho zdržala. Ja som sa tam strašne dlho zdržala a... Dobre, dávam tomu posledné 3 šance. Alebo 2, alebo 1, neviem. Už divne rozprávam. Cítim, že už ako retardácia mi ide do hlavy, pretože už ma to tak nudí a už som tak zúfala, že už ako moje mozgové bunky už sa ako keby... Nie, že mi odumreli tie mozgové bunky, ale už ako keby sa tak vypínajú skôr a aktivujú sa proste... Aktivujú sa proste, keď príde niečo ako zaujímavé počas tohto dňa. Napríklad jedlo, áno. Keď si dám jedlo, no tak vtedy budem ako... Ja to tak vážne mám, ľudia. Ja keď nie som dobre najedená, tak ja som fakt ako mimo. Ja mám aj problém vtedy so sústredením, pretože ma to ako strašne znervozňuje. Možno je to teraz? Nie, ako teraz ako... Za tomu, že Golden Freddy, hej? Čus, chcela som odísť. Čau. Môžeš odísť? Ďakujem. Vypadni a teraz zabije ma. Uvidíte, ukuchti si ma. A teraz tu bude. Ne! Bež! Bež, tam bude. Tam, všade. Však vypadni! Ďakujem! Ty... Však... Tam bude. Úplne ma znásilní. Bež, chlape. 2 hodiny ráno. Smiech, bude tu. Bafiky. Jasne, že áno. Dobre ľudia, točím toto video 40 minút. Ja sa vážne ospravedlňujem, že tento diel je strašne krátky, že je strašne o ničom. Proste mi dajte do komentárov nejaké rady, ako to mám prejsť. Či je dôležitý zvuk, či je dôležité, neviem, ako som sa najedla, alebo tak nejak. A buď natočím ďalší diel, alebo to budem streamovať na YouTube. Streamujem každý piatok o 18:00. A to neznamená, že tam hrajem iba FNAF. Hrajem tam aj iné hry, of course, tak to pripomínam. Ale proste buď natočím video, alebo si zahrám FNAF, pretože toto je fakt na dlho. A v priamom prenose môžete vidieť, ako budem pokakaná. OK ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, no tak určite nezabudnite dať like. Mne sa osobne vôbec nepáčilo. Čaute. Odchádzam. Proste neviem. Ja som nevedela, že v 5. noci je tam nejaký zlatý medveď. Fakt sorry. A OK ľudia, môj merch máte dole v popisku videjka a ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka, takže pa.